Permakultúra je zadefinovaná ako funkčný dizajnerský systém. Jej zakladateľ Bill Mollison hovoril o Earth Science. V podcaste vám predstavím ľudí, ktorí permakultúru prijali nielen do svojej záhrady, ale naplno aj do svojho života. Moje meno je Silvia Koreňová a teším sa na vás v podcaste Permakeci k veci. Vítam vás v ďalšej epizóde podcastu Permakeci k veci. V predchádzajúcej epizóde nám krajinárka Kaja Trizuliaková pootvorila dvere k porozumeniu krajine. Krajine, ktorá rozpráva príbehy a kde sa človek stáva súčasťou týchto príbehov. V tejto epizóde moje pozvanie prijal človek, ktorého poznám ako rozprávača príbehov. Martin Gavalier je zakladateľom občianskeho združenia Art Kruh, v ktorom sa venuje okrem iného aj vedomému tvoreniu spoločenstiev alebo inak budovaniu komunít. Zaujíma sa o kozmológiu prírodných národov, kultúrne dedičstvo a sedliacky rozum našich predkov. Rád tvorí, pracuje rukami, opravuje a zachraňuje staré veci, má rád remeslá, umenie a čas strávený s rodinou. Vítaj, Martin. Ahojte. Ja by som sa, Martin, teraz veľmi rada nechala pozvať do tvojho sveta vnímania permakultúry. No tak ďakujem ti ja, Silva, za toto pozvanie. A teda môj svet permakultúry, no čím mňa to vlastne prepojilo? Ja si poviem hneď v úvode, že ja, čo sa týka toho vzdelania, alebo toho úplne že vedeckého pohľadu, ja som s tým mal od mala problém, že mám určitú formu dyslekcie, dysgrafie a mám problém si zapamätávať určité informácie, alebo naopak, že čísla. Takže vlastne s tým klasickým systémom som nebol nikdy kompatibilný, že veľmi rýchlo ma odtiaľ vylúčoval preč práve kvôli týmto mojim nedostatkom. A keďže som mal rád, vyrastal som na dedine, na vidieku, najradšej som mal čas strávený v prírode, v lese, s rodinou, chodili sme na voze so starým otcom, celá rodina kosiť lúky, takže to bolo také magické pre mňa, takže toto mi ostalo, to poviem, že ma aj tak formovalo a asi aj Vinetu, že to bol môj vzor a nejaký taký hrdina a si taký vytvoril blízky kontakt s tými prírodnými národmi. No a keď som sa stretol vlastne s permakultúrou ako tým konceptom, tak ma to veľmi oslovilo, že je mi to blízke a že mohol by som tam byť užitočný, ten môj pohľad na svet alebo to, ako ja žijem, aj bez ohľadu na to, že to nie je podložené všetko na tých presných vedeckých faktoch, lebo keďže toto som tak mal, tak mňa veľmi oslovili ako Goethe a Steiner, a práve ten ich pohľad, že akoby človek ako ľudská bytosť, že keď je naozaj bdelý a vníma to okolie a tú krajinu svojimi zmyslami, takže by mal mať vlastne všetky informácie, ktoré potrebuje k životu, k dispozícii. Takže toto mi bolo veľmi blízke, keďže to memorovanie mi veľmi nešlo. No a v tej permakultúre vlastne sa to stretlo, že sa mi to veľmi páči, že je aj ten aspekt toho, že mať to vedecky podchytené, ako to je, ale zároveň aj ten aspekt, že toho pozorovania, či miesta, alebo čohokoľvek, čo sa deje, samým sebou, tou bytosťou, akými sme, a či už je to len fyzické zmysly, alebo aj intuícia, alebo nejaký ako keby vnútorný svet, že v tej permakultúre, že nie sú to veci, ktoré proti sebe bojujú, ale ktoré sú kompatibilné. Takže mne to tak aj ostalo, že ja som veľmi rád, že vás mám toľkých permakultúrnych kamarátov, ktorí ste takí nadúpaní a viete tie veci a ja ich veľmi rád všetkých oslovím a poradím sa s nimi o tom, že nemám tú ambíciu to tiež celé namemorovať a v tom aj seba vidím, že to by mohol byť ten môj prínos práve to prepájanie tých ľudí a to, aké vzťahy si vytvárajú, aby vedeli v prvom rade spolu dobre komunikovať a spolupracovať. A tvojim veľmi silným komunikačným jazykom sú príbehy. Prečo práve príbehy? Príbehy tiež to je, že od detstva som to mal veľmi rád. Keď si dám takú prvú spomienku na tie príbehy, tak to bolo, keď
sa páralo u nás v Štrbe, ja som zo Štrby, keď sa páralo perie, a to bola ženská záležitosť, ale deti tam mohli byť. To bývalo podvečer pri sviečkách, oni párali to perie, tak pomaly to pádalo a hovorili sa vtedy, že strašidelné príbehy. To sme zbožňovali ako deti, sme tam boli zašití a počúvali, že stará mama mi hovorila, že to sú pre teba periny, keď budeš veľký, sa budeš ženiť, že to máš do výbavy. Si to pamätám ako tú vetu a spím teraz, že pod tou perinou. No a tie príbehy, myslím, že tá sila ich je v tom, že sa dotknú naozaj našej duše, že niečo v nás sa pohne. A naozaj nejaký silný príbeh, že nás môže úplne zmeniť. A vieme, že aj v kultúre tých ľudí, že je veľa prastarých mýtov. A tá definícia toho mýtu, sa mi páči, že je to vlastne príbeh, ktorý sa nikdy nestal, ale vždy existuje. Takže zahŕňa nejaký ľudský archetyp a nejakú prírodzenosť človeka a posúva ďalej tú múdrosť. A keby si mohol povedať, ktorý najsilnejší príbeh mal takú silu, že dokázal pohnúť tvojim životom? Asi dávam z prvej, že čo ma napadlo, že nejdem o tom uvažovať, ale bolo to tiež od taký rodiny náš, to bol príbeh, že u starého otca bolo strašne veľa mačiek. Stále sa okotili a boli nové a nové, takže už sa asi aj občas stalo, že išli do potoka, čo bolo také, že veľmi akoby bolestné, smutné, že o tom som nechcel vedieť. Ale taká stará príhoda bola, že to bol asi otec, alebo starý otec môjho starého otca, že takto mali veľa mačiek a už nevedeli, čo s nimi, a nechceli toto urobiť, a že išiel niekde ďaleko na trhy, niekde išiel niečo odviezť vozom, takže si povedali, že tie mačatá, že ich odniesie niekde cestou ďaleko, aby sa proste, že nevrátili. A potom, že po nejakých, že zmizla mačka stará, keď oni toto urobili. A po nejakých 2 dňoch sa zrazu jedno mačiatko objavilo pred dverami. A o 2 dní ďalšie a ďalšie, až všetky sa takto objavili. A posledný deň, že tam bolo to posledné mačiatko so zdochnutou tou starou mačkou. No a že tak sa to všetkých dotklo, že v tej rodine, že si nakoniec nechali tie mačiatka. Tak to mi tak ostalo ako tá sila takého, že postarať sa jeden o druhého, a myslím, že teraz je presne na to ten čas, že ten advent je o tom, že dávať si tie dary navzájom, oceňovať sa a že byť tu jeden pri druhého. A ty si tak zvykol hovoriť, a veľmi sa mi to páči, že rozprávky nie sú na to, aby deti zaspávali. Ale aby sa dospelí prebrali, neviem, či to povedal Rufus, alebo kto, ako prvý. Že keď to nečítame práve len na tej mentálnej úrovni a nepočúvame to akoby v tých slovách, ale že sa tak ponoríme do toho príbehu a fakt ho vnímame, neviem, telom alebo niečím iným, že niečo sa v nás ako keby dotkne. A že keď oslovíme to, že čoho sa to dotklo, tak naozaj tá hociaká rozprávka, že to môže byť práve pre nás v tej danej chvíli tá cenná správa, lebo tá psychika, to naše psyché, duša, alebo akokoľvek, keď to nazveme, tak zrejme tiež stále rezonuje na nejakej úrovni, na nejakej frekvencii, a z toho príbehu príde akoby nejaká správa, ktorá proste tam ťukne. A že tam vieme nájsť tiež tú odpoveď alebo zmysel tej situácie, ktorú riešime. A vidíš to tak, že sa dokážeme stále pozrieť na tie skryté odkazy v príbehoch? Určite tú schopnosť máme, ale dosť to asi závisí od toho, v akom sme rozpoložení. Určite tá šanca to uzrieť alebo si to uvedomiť je oveľa väčšia, keď dokážeme byť stíšený, pokojný, keď aj tá myseľ je pokojná. Asi je to hodne o tom, že keď sme v tom všednom, každodennom pracovnom móde, kde máme desiatky povinností, tak sa to číta o mnoho ťažšie. Ako keď sa človek naozaj že zastaví, spomalí, jak pri tých
pri tých pierkách, že horí tam sviečka a padajú pierka, tak tam sa ani nikto nepohne, aby to celé nerozvíril. Takže ten pokoj a kľud, ktorý z toho bol, vlastne on tú atmosféru takú akoby navodil. A tam potom stačí úplne veľmi málo a ono to už cinkne na ten zvonček. V minulej časti Kaja Trizuliaková hovorila o krajine, ktorá k nám nejakým spôsobom prehovára. A ty hovoríš o tom, že vlastne človek je súčasťou príbehu krajiny. A ako sa vlastne vie stať súčasťou krajiny z tvojho pohľadu? Počul som aj ten Kain podcast a úplne, hej, že môžem len na to naviazať, že vnímam to rovnako, ako ona hovorila, že tá krajina vlastne napísala už nejaký príbeh, hej, že v tejto chvíli, tu a teraz, ja stojím v tej krajine a viem sa takto rozhliadnúť vôkol a navnímať ten príbeh, ktorý tá krajina napísala. Ale v tej chvíli si viem uvedomiť aj samého seba, že ja tam stojím so svojimi pocitmi a už so svojím príbehom, tak si môžem uvedomiť, že vlastne v tejto chvíli ja sa stávam súčasťou toho príbehu tej krajiny. Že nie som len niekto, kto ho tam ako keby pozoruje, ale už tým aktom, že ja tam v tej danej chvíli stojím, tak som sa stal toho súčasťou. A pre mňa to je také, akože to wow, také magické uvedomenie, že ako ľudia, hej, že sme v tých mýtických príbehoch sa dozvedeli, že sme dostali od Boha ten dar, že sme akoby na obraz Boží, že my vieme tvoriť, hej, že málo ktorý iný tvor na zemi, nejaké zviera má túto možnosť, tak tvoriť a aj pretvárať tú realitu. Že je vlastne na nás, aký ten príbeh my tam napíšeme. Že keď prečítame tú krajinu, tak v prvom kole sa ako keby vieme pozrieť na to, že ako by sa tá krajina vedela o nás postarať. Hej, že svojimi zdrojmi, a to či už hej, že biologickými, aké sú tam zvieratá, rastliny, tým podnebím, štruktúrou, podložím, ale vlastne aj tými zdrojmi kultúrnymi, hej, že čo sa tam udialo, aké príbehy už tam boli napísané. A my máme tu možnosť stať sa súčasťou toho príbehu a napísať ho akoby ďalej. A ja sa na to tak pozerám ako na taký film, hej, že keď niekedy pozeráme film a beží tam ten dej a vidíme toho hlavného hrdinu alebo vedľajšieho, tak urob teraz toto, že urob to, že tak chceme, aby sa nejak rozhodol a niečo spravil a že vlastne túto možnosť my máme. Hej, že keď sme v tej krajine a sme sa rozhodli, že v tejto krajine ja idem žiť, že je to naša ako keby voľba, že aký príbeh my do toho napíšeme. A ty žiješ v Prenčove a viem o tom, že aj tvoj príbeh toho, ako si sa tam zabýval, je veľmi čarovný aj o tom, čo si všetko dokázal zistiť. Tak ako ty si sa začlenil do tej krajiny, povedz. No asi prvo musím priznať, že som sa o mnoho viac začlenil do tej krajiny prírodnej. Že s tou som sa akoby úplne prepojil a že bolo pre mňa ťažšie prepojiť sa s tou sociálnou krajinou. Aj keď je to práve paradoxne téma, ktorej ja sa venujem, lebo no však je to, hej, že taká slovenská dedina a stretol som sa tam aj akože fakt, že s prijatím, aj že vítaj medzi nami, akoby aj s pocitom, hej, že kto ty si, čo si tu zač a že čo tu chceš. Tak, hej, že to má také dve stránky toho. Ale posledne, kde som také silné to prepojenie pocítil, bolo, že bola tá povodeň a vymlelo tam riadne tie korytá rieky. No a Prenčov je známy tou keramikou, veľa je dedina Belu, že tam bola belujská keramika, vlastne, že sa robilo aj z bielej hliny a to boli 3 dediny. Ešte aj Kráľovce, Krnišov k tomu patril. A jak som tam asi tých 10-12 rokov, tak som pátral po tej bielej hline. Aj som našiel v katastri, hej, že biele hliny, boli sme tam kopať vzorky, že ju niekde nájsť. A našli sme len také, akože zmesové, že fakt také útržky a že teraz, jak tá rieka vymlela to koryto, tak na určitých miestach odkryla viacej vrstiev a ukázali sa tie
vrstvy tej bielej hliny. A to sa robilo tak, že vlastne tou bielou hlinou sa malovalo na tú červenicu, na tú červenú hlinu a do toho sa potom vyškrabávali vzory. Čiže tá červenica spodným sa ukázala von, tak to sa to volala taká zgrafitová technika. Tak z toho mám takú úplne radosť, lebo tej keramike sa venujeme, ale už sme len hlinu kupovali, ale že teraz, že na tom aj robíme, že aby aj ten kúsok tej krajiny sa tam vlastne odrazil v tých predmetoch, ktoré vytvárame. Remeselných. Teraz v lete naozaj Prešov postihla celkom nepríjemná povodeň a napriek tomu ste z toho dokázali, povedzme, že nájsť na tom niečo dobré a vznikol projekt, do ktorého si sa ty zapojila. Vieš o tom aj niečo povedať? V akej súvislosti to bolo? Myslíš ten River? Áno. Aha. To ani nie, že sme sa do toho že zapojili, my sme ho skôr že tvorili, ale Aha. Pred 2 rokmi, hovorím, že sme si to naprorokovali, lebo pred 2 rokmi sme podávali žiadosť o projekt a že čo urobíme, takže chodí tam veľká voda, tak že by sme trochu upravili brehy potoka. No a ten projekt bol naplánovaný na toto leto. Nik netušil, že mesiac pred začiatkom projektu, že príde povodeň. No a prišlo 25 ľudí z celej Európy cez program Erasmus+, vlastne teraz sa to volá Európsky zbor Solidarity, že 25 mladých ľudí od 20 do 30 rokov. No a vďaka tomu pomôcť odstrániť tie následky, lebo hej, voda prebehla, ale ostali povalané ploty, zasypané pieskom, to bolo všade a jedna vec je, že akurát dneska ráno, keď som odchádzal, tak mi zavolali z povodia, že príde bager a príde dnes. Hej, že od júla to riešim a dneska ráno mi to hovorili. No, my sme sa už mali stretnúť, hej, že mali sme to dohodnuté. Ale čo bolo pekné na tom, že naozaj tá sociálna rovina sa tam ukázala, že keď sa to dialo, tak tí ľudia naozaj si vtedy pomohli, vtedy sa prišli opýtať, či niečo nepotrebujeme, či nám môžu pomôcť, že keď bolo dobre, tak sa akoby nikto iného až tak nestaral, ale v čase akoby tej krízy, že naozaj tá ľudskosť vyšla von, oveľa viacej sme sa začali baviť so susedmi, že čo potrebujeme, ako to urobíme. Takže akože pozdvihlo to tie medziľudské vzťahy a pre mňa aj z pohľadu tej permakultúry alebo z toho prírodného to bolo veľké učenie pozorovať, ako tá rieka funguje. Keď to v skutočnosti nie je rieka, hej, že to je len potok, ktorý v lete vyschne, ale cez tú povodneň to bola aj riadna rieka, že ako ona sa vlastne správa v tom údolí. A také len základné odpozorovania, lebo sme tam stávali tie bobrie hrádze, boli, že, hej, že tam, kde sa ona zastaví, tak ona začne zanášať, že tam sa to usadzuje a tam, kde z vrchu zase začne padať dole, tak to proste vymiela. A ona vlastne, že sama v tom koryte rieky, že ona putuje, že ona není na jednom mieste, ale ona týmto spôsobom putuje v tom údolí v nejakom rozsahu, ja neviem, tam to je 30 až 50 metrov. A že vlastne takto ona oživuje o mnoho väčšiu časť krajiny, ako keby stále tiekla aj len v tom, ja neviem, hlbokom vybetonovanom koryte, tam asi neoživuje už takmer vôbec, takže často sa tam chodím prechádzať a no vznikli tam úžasné úkazy, hej, že to koryto je teraz na niektorých miestach pol metra, na niektorých miestach 3 až 4 metre hlbšie ako pôvodne bolo, takže tam vznikli také úkazy ako kaňony, ako niekde to vyzerá ako v slovenskom raji, hej, že to aj miestni, keď sa tam boli pozrieť, že to si nikto tak akoby nepamätá. Pre mňa je to až ohromujúce, že ste pred 2 rokmi napísali príbeh, ktorý ste si teraz sami zažili. A vlastne permakultúra obsahuje v sebe to slovo kult a že ide o niečo, čo je podstatné a na čom záleží. Tak keby sme teraz mohli, alebo ty keby si mohol teraz povedať, že aj po tých skúsenostiach, na čom podľa teba vlastne záleží? Keď sa chytíme, hej, že toho slovíčka, toho kultúra, že je to vlastne, je to niečo, čo sa týka ľudí, ľudského spoločenstva a že je to vlastne súbor nejakých
zvykov, nejakej morálky, názorov, viery, životného štýlu, a najmä hodnôt, ktoré dané spoločenstvo zdieľa. A že to je to, čo vlastne vytvorí tú kultúru, že ako tí ľudia žijú. No a v tomto, to je to, prečo mňa chytila ako keby permakultúra, že v tomto mám pocit, však aj teraz sme sa práve stretli v Skicove. Je to úžasné stretnutie, že mám obrovskú radosť a teším sa z každého z tých, 20 ľudí, ktorí tu sú, že mám, ako keby som fakt nepreháňam, stretol bratov a sestry. Že tú kultúru už zdieľame spolu, hej. Že je to akoby pod tým slovíčkom to permakultúra, že je niečo akoby udržateľné, ale je to vlastne, hej, že názorovo, hodnotovo, že vidím, že sme si akoby blízky a že to je to, hej, že čo nás spája, že keď je ten svet tak, aký je a už ľudia, že sme tu toho vyparatili dosť, že tak sami pre seba, že stále sú ľudia, ktorí vidia, že dá sa preto niečo robiť, hej, a že dá sa to ovplyvňovať s tým smerom, aby to bolo pekné a dobré. Hej, že to sú pre mňa také základné hodnoty sú, že aby to bolo pekné a dobré, keď sa o niečom rozhodujem, že či áno alebo nie, tak toto je taký môj prvý základný kompas. Martin, ja ti naozaj veľmi pekne ďakujem za tvoje vhľady a v ďalšej časti podcastu budeme hovoriť s dvomi mladými ľuďmi, ktorí sú od teba cez kopec a veľmi sa teším z tej spolupráce ako najmocnejšieho nástroja zmeny a premeny, ktorá nastane, aj o tom je tá permakultúra. Takže ďakujem ešte raz. A ja ti veľmi ďakujem za rozhovor. Ja vám pre dnes veľmi ďakujem, že ste sa dopočúvali až sem. Ak máte pripomienky a námety k tejto téme, veľmi rada si o nich prečítam v e-mailoch, ktoré môžete písať na e-mailovú adresu permakecikveci@gmail.com. Moje meno je Silvia Koreňová a teším sa na vás v ďalších epizódach podcastu Permakecik veci.